Idem si ja poďom. Máš toto RPG? Máš. Bacha, zúpiču. Utekaj. Strážim druhú stranu, lebo... OK. Daj náboje. Granát, utekaj. To nebol náš, mi to nič neubralo. No kurva, čo to je? Toto som tam vyhodil, lebo som RPGčko po ňu strelil. Fuck. Dajte mu RPGčko. Nemáme, že sme si pičovských pandelákov zobrali. Ja mám, ale ma zabili. Aspoň ja, debil. Kde si? Ja som si nákol daj muníciu, vždycky, hoď. Vždycky našu muníciu. Už sa vybila? Či nedočiahneš ju, či čo? Máš ju? Dobíja ťa? To keď máš nad hlavou... Kam? Kde ideme? Dobre. Čo ten tank ešte furt tam je, alebo ona? Hej. Je. Bacha, jeden sem ide, už je po ňom. Už je po ňom. Dobre sme ho toto rozstrielali na cucky, ale ja sa skôr bojím z druhej strany. Strom tam bol padnutý. Bacha. Dostal aj mňa. Ide tam typek, bacha, ide za vami typek. Je za rohom. Je tam v uličke. Bacha. Dostal si ho? No hej, ale pozor, a ty za chrbtom máš zase tank. Teda aspoň tam bol, neviem či tam ešte furt je, ale v tej z druhej strany bol tank zase. Bacha, typek tam ide do tej uličky. Aha. Tam moja nikdy ten tank, furt ho niekto opravuje. Musíme to nejak obejsť. Dobre, som mŕtvý, zoberiem si oného RPGčkara, toto ma nebaví. Musím sa nebať. Bacha, ide z druhej strany ten tank. Do tej druhej, vieš čoho. Počkaj, čo je to? Tutok? Kde sme? Ukáž ty. Dobre. Jak to vyzerá? Obchádza to týpek, podpora. Podpora? Tam je ten tank stále, že? A ty... Nevidíš ho tam, nevieš? Nie, nevidím ho. Ale pešiak tam bol. Pozrieť. Už som tu ja s Majko. Tam je. Tu niekde napravo podľa mňa zvuk. Tam je na už nejde. Tuto na druhom onom. Na druhej ulici. Presne tu. Ale skřípem mne. Trafil som ho trošku. To bol tank do piči. Dostali ma. Tank je tam, pobož. Ježiš. Niekto tam je TTN proti Ide nám. tank, utekaj. To niekto? TTN je proti nám. No hej, však on, to je ten, čo nás zdravil, není? Tak nech ma nesere a spolupracuje. Prečo ste sa zabili? Ja som tam bol posledný a ja som sa tam prebral v palbe nejakej strašnej. Kde sme to boli? Som nevedel kam mám kúkať, potom som jedného zbadal, ale nestihol som ho zabiť, Degešľa. Dobre, Majko vybral nejakú kľudnú uličku, ideme na kafe, ne zatiaľ, počkaj. Nebyl, ja som nevidel, ne? Ale to je dobre, to je dobre, v pohode, len one. Nemôžeme tam stále v epicentre boja, radšej takto nabok a dojdeme si tam, vieš. Takto teraz pôjdem, to je náš tuto. Ale keď pôjdeme, hendan doľava hore sa nedá ísť, ja, tu je Dčko a dá sa ísť, tuto dá, ale nedá. Tuto áno, k tomu Dčku a teraz poďme pomaly na to Bčko. Ja už prichystám tuším onu, RPGčkovnú, lebo tam je oný. Tam bol ten tank v tej ulici. Pri Bčku, sme pri Bčku, no. A vidím, že tam tu je dole. 60 metrov, tam je panák, výborne. Tu sú dvaja, kokot. Snajperi tuším. Ten jeden bol snajperem mňa, doličí. Pod tými schodami, Anžo, jak si zastal, teda neviem, či si tam ostal šupieť, ja som bol kúsok za tebou, tak tam sú dvaja snajperi. Aha, už si dole. A majú tam aj one, majú tam aj tú kokocinu, z toho sa respawnujú, vieš. To kde sme teraz zase inde, ale aha. Ja ty išiel po oného. Ide sem ten tank, bacha, až sa sem tlačíme, koko, neviem si... Nechci to zabiť. Aj, to ričí. Na moste je niekto, no, z mosta po nás páli. Na moste? No. V kontajneri bol strčený jeden, to z Číny. Už som označil, dobre, dostal ma. To z Číny prišlo v tom kontajneri z lode, vieš. To je moja nemezis, to je vždy ten koko, čo má od tebe. Kde mám ísť, hej? Dobre, idem na Ale Alžu. tam ešte pozor pri tom kontajneri.
Nevedel som, kde mám ísť, ja už som mal možnosť sa respawnovať, ale... Get your meds. Tuším ho dal dole, ne? A kam ideme my? Na druhú stranu, cez rieku? Bacha z V budove je. No, v budove hore, vonom. Tam leží čurák. Dal som ho pekne. Jedného teda, aspoň neviem, či ich tam bolo viacej, určite podľa mňa. Ale tam vždycky zvyknú snajpri ležať. A teraz sú tam koko. Kuku s Magnumom ma dal. Majko, ty si kde je? No nič. Chvíľu, stoj. Dobre. Majko, ty si v tej uličke, kde sme boli predtým, či No, kde však si teraz ty? som na tých snajperov jebol RPGčko. Výborne, dlho nebol nikto... Idem si po nich hore do tej miestnosti. Hej, dlho nebol nikto kiknutý, že? Tank ide, pozor, tank je. Lamosom je tank. Prečo som si o to... On je respawne taký jebnutý, keď ma niekto prebere chrbtom k boju som, ty vole. Teraz respawnem sa na majkách Bacha na ten tank. a pred majom stojí pandrak, strelajú po sebe a ja sa respawnem chrbtom a nemôžem ho zabiť do ryti, lebo... Proste tak, super kokocky, kde sme do piče? Ešte tam bol jeden, nedal od tej dimino. Toľko nejedal som ani, ale zase som sa respawnoval a potočený som bol jak hocikam. Čaká hore ešte support.